Vážení občania, všetci sme s napätím a pukancami v ruke sledovali, čo sa dnes stane po lete plnom ultimát a silných vyhlásení. Či konečne padne vláda, alebo bude toto trápenie pre ľudí ešte pokračovať. Dopadlo to však presne tak, ako to bláznici dopadnúť mohlo. Matovič bol celé leto ticho a dnes poslal z plážového lehátka požiadavky, po ktorých bude akože všetko v poriadku. A celý cirkus začína odznova. Je to ako v tej detskej hre na myšičku, keď niekto na špagátiku hodí niekomu nejakú návnadu a potom s ňou uteká. Heger ten je zase stratený v časopriestore a medzi tým tu blúzni o nejakej hrozbe vlády fašistov, pritom samozrejme sám nevidí, že zo všetkých slovenských vlád má najbližšie k totalite práve tá jeho. Neviem si predstaviť, že niekto príčetný ešte verí, že táto svorka môže reálne a normálne vládnuť ďalej. Že všetko sa vysvetlí a všetci pôjdu šťastne dopredu. Práve naopak, je čoraz jasnejšie, že tento ich vládny blázninec bude pokračovať aj v kritickom období, kedy by Slovensko potrebovalo pevnú a rozumnú vládu. Je našou povinnosťou vrátiť život na Slovensku naspäť do normálu. Preto apelujeme na prezidentku Čaputovú, teda pokiaľ je skutočne prezidentka, aby tieto Matovičové a Sulíkové hry so Slovenskom neakceptovala a rešpektovala žiadosť ľudí o referendum. Rovnako prehlasujeme, že ak Matovič neodstúpi sám, tak začneme zvolávať schôdzu na jeho odvolanie. Blázon jednoducho nemôže byť ministrom financií. Ak chce Slovensko stať, tak táto vláda musí padnúť. A ešte krátke PS na záver. Nezabudnite prísť zajtra na deň otvorených dverí do parlamentu, povedať vládnym poslancom, čo si o nich myslíte. Viete, protestovať pred prázdnymi úradmi počas štátneho sviatku nemá veľký zmysel. Oveľa rozumnejšie je prísť vyjadriť svoj názor vládnym poslancom priamo do budovy Národnej rady Slovenskej republiky. Ak nemáte čo robiť, príďte. My tam budeme s vami.